Zdravím. V dnešnom videu vám ukážem moju novú pištoľ Glock 43X so strieborným záverom, tzv. Silver Slide. Jedná sa o zbraň kalibri 9 mm Luger, hodnú na skryté nosenie. V kufriku sa okrem samotnej zbrane nachádzajú dva zásobníky a rýchlo nabíjač. Akože je to šikovný kus plastu, ale ja si náboj nabíjam radšej klasicky ručne. Ďalej tu máme glokácky návod. Kevku na čistenie hlavne. Aj s plastovou násadou. Tento model sa líši od ostatných aj predným rihovaním, ktoré sa mi veľmi páči aj po estetickej stránke, a navyše strelcovi dodáva istejší úchop mokrými alebo spotenými rukami, napríklad pri náhľade na nábojovú komoru, ktorá sa pri bezpečnej manipulácii, kde sa pri bezpečnej manipulácii prsty a vlastne ruka nedávajú pred ústie hlavne. Ďalej ako obrovskú výhodu tohto modelu vnímam zúženú hrúbku zbrane, ktorá je v porovnaní s plnotučnými glockmi naozaj citeľná. Zbraň je užšia aj vďaka tomuto jednoradovému zásobníku na 10 nábojov. Keď sme už pri tom zásobníku, tak tento podávač je oranžovej farby, aby strelec aj pri zhoršených svetelných podmienkach mohol jasne vidieť, či mu zostali v zbrani nejaké náboje alebo nie. Záchyt z zásobníka sa dá ľubovoľne prehodiť zo strany na stranu, tak aby streľba vyhovovala aj ľavákovi, aj pravákovi. Tento model už ako tradične u Glockov, ani tento nemá žiadnu vonkajšiu manuálnu poistku. Hľadal som zbraň na skryté nosenie, ktorá zároveň aj pohodlne sedí v rukách. Vidíte, že je to akurát. Pri klasickej 43 sa mi stávalo, že sa mi vlastne pri prebíjaní malíček pricvikával medzi zásobník a telo. A už po pár zásobníkoch to bolo bolestivé, zošúchané, zodraté, čiže toto X-ko je fakt pre moju ruku ideál. Mimochodom, Glock je vo svete ručných zbraní ekvivalentom AK-47, čiže fakt je spoľahlivý bez ohľadu na to, ako zle s ním zaobchádzate. Môžeme si ukázať aj rozborku zbrane. Vypustíme zásobník, kontrola nábojovej komory, mierený výstrel. Teraz záver potiahneme dozadu, stiahneme dva hmatníky a zároveň posunieme záver dopredu. Celú zbrane sa nebudeme teraz nejak zvlášť venovať. Vlastne vratnú pružinu potlačíme smerom od nábojovej komory a hlaveň jednoduchým pohybom smerom dovon uvoľníme a môžeme ju vybrať. Môžeme si ju opätovne zložiť. Touto plastovou koncovkou smerom dovnútra, či pardon, dovonka. Tak. A nasunieme záver na telo zbrane. Skúška. Zbraň je zložená v poriadku.